hostia, milé dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal v túto historickú chvíľu, kedy Slovenská cestná spoločnosť bude vyhodnocovať prvý ročník Mostárskej modulárskej súťaže. Ako to všetko vzniklo, možno pár slov. Ja som bol pred necelým rokom v Spojených štátoch a už tú detskú dopravnú univerzitu, ktorú som dneska spomínal vo svojej prezentácii, že pre deti od 10 do 15 rokov ich tak trošku priťahovať k tej problematike cestárskej a odbornej problematike, tak tam som videl, ako dokázali s takým programom, softverom tieto deti za veľmi rýchlo pochopili ten systém a dokázali namodelovať a postaviť počítači cez softver most, priehradový most. A celý výsledok bol taký, to bol taký prvý krok, a druhý krok bol taký, keď som to tam videl, že oni si potom ten most podľa toho postavili a skúšali, že koľko taký most uniesie. Takže ten prvý krok sme urobili minulé leto, v roku 2014, cez leto, sme robili prvý ročník detskej dopravnej univerzity, kde bolo úplne fantastické sledovať tieto deti, týchto našich projektantov malých, ako sa dokázali, ako sa veľmi rýchlo naučili s tým programom robiť a postaviť si a namodelovať si most. A chýbal nám ten druhý krok. Preto sa veľmi teším, a že sa mi splnil ďalší môj sen, že už teda máme ten druhý krok, že už máme tu modely mostu. Som predstavil mosty. Ako prvý most môžete vidieť most s názvom Okmit, ktorý zhotovil Timo Štefek. Kde sú ťažiaci? Ukáže sa nám všetky. Áno, to je... Postaví sa tu svojmu mostu. Ktorý je? Čiže prskáme. Vymodelovalo Vládko Krno.
No, takže máme víťaza, Jozef, koľko je to most? 19,5. Pekne. Keď som bol v Spojených štátoch, videl som, že 40 libier bol u nich most na Jonosi, tak vyzerá to, že sme sa priblížili. Na prvnilo, že to nie je zlé, oni ma robia už 20 rokov. Víťaz, ten most, ktorý drží najviac, vyhrá cenu 100 eur. Takže gratulujeme víťazom.